Takže čaute, zdravím vás všetkých, dneska som tu ja s Nikom. A sme tu pri mori. Sú tu kamienky, sme teraz na takom moli, lebo čo to je? Tu je fest, hlboká voda hneď, koľko to môže mať? Lebo si všímaj, že tuto ide a tu je hneď hlboká voda, to koľko je? Riadna hlboká voda. Sem dotiahnem. Čo? Hej? Až tam je menšie molo, jak toto tu. Hej, tam je menšie. Takže možno, že sa hecnem a to dám dole. By si skočil, hej? Dobre. Neviem, či vy ľudia vidíte dobre to more, ale vidno na spodok. A sú tam kamienky. A hej, vidíte a asi? Kamienky, piesok, vlastne super. Takto a takto. Keby si spadil dole? Ja si myslím, že keby si spadil dole, by sa ti nestalo nič, pretože... Kamo. Ale to není malá. A tam sú rybky. Je. Tam také malé. Oh, asi nevidia ľudia, ale nevadí. Ale to by si možno skočil. To je možno taký 4 metrová voda. Idem ďalej. Tam by si skočil? Hej. Neviem, chceš? Počkajme na ostatnú rodinku, ale tamto tam je ďalej. Tamto je ďalej, jak toto. Veľmi pekná voda, podľa mňa. My sme boli najviac tu, toto moc nebolo vidno, takto. A my sme boli, tam sú tie kamienky, asi všimnite, tam sú kamienky, počkaj, nikopo takto. Tak sú kamienky, tu poď, že by si mi robil tieň trochu. Tam sú kamienky, ako vidíte, a tu je už piesok, alebo čo to je, Niko? To je piesok a pod tým pieskom sú ešte kamienky. Hej. Takže niečo vám určite natočíme, mám tu aj túto kamerku. Včera sme dobre nakúpili, ak ste nevideli, tak vám ukážem. Šiltovka napríklad. Robili sme si panačíkov podľa Snapchatu. Jak som to mala celkom dosť drahé. Nikola som mala drahé, no a ja som to mala celkom drahé. Kúpili sme si tam napríklad Jordany. A také. Ja som až tam čo som povedal. To čo? Ja som tam mal šlapky. On tam mal šlapky, ale povedali sme, že keď má šlapky, si môže vybrať, že? No, takže kúpil Jordany 1, čierno-biele. Ale viete, čo som chcel? Foam Runners. Jaké? Foam Runners, tie som skúšal, čo si povedal, že chcem mať čarpče. No a to boli do vody, nie? No to boli nejaké... akože do vody, chápiš? To vyzerali ako do vody? Ako no, pred malbou. Ale pozri, aj toto je nižšie. No. To som si nevšimol. Nedriving. Nemôžeš skakať. Ale to... Takto, je to týto, takto. Akože je to... A neviem, či to je nižšie. Podľa mňa, že toto tu je ešte nižšie. To bude hlubšia voda. Čakom, dobre to tu vyzerá. Neviem, či fakt vidíte. A keď nie, tak sa ospravedlňujem, ale... A počúvaj, aj keby sme šli a že by sme mobil strčili, tak dovolí proste, že by ste videli, lebo tu sú kamene proste pod tým. Je to hlboké, ale pod tým sú kamene a prepadliny. A sú tu také rybky maličké. Takže vidíš, včera si rozprával, že ťa to čo pokusalo a to mohli byť oni. Asi ich tam nevidno, dobre? Hej, sú tam také. A pekne vidno spodok, takže my sa ideme teraz asi dať do plavek. A dám si okuliare, aj akože aj ja, len sa vyzlečeme a pôjdeme si niečo ukázať. Ja budem dneska stričku. A pôjdeme si niečo ukázať do tej vody. Takže Nikolás má oblečenie, ale ide len tak ukázať vám tú vodu a my budeme skôr tam pri brehu, ale Nikolás vám teraz ide na to molet ukázať. Tu máš toto si daj na krk. Na krk si to daj, alebo skúsi to tak obmotať. A nepočkaj, toto tu, dobre, si to mohol zatiahnuť, tak? Tu máš mobil. Len tak trošku ponor, hej? Okej. Okay. Povodí, že by bolo vidno spodok a drž ho pevne. Jasné. Schiaty. Je, hej, schiaty. Co? Je to kamene. Tu sú kamene. Dobre, takže máme to trošku asi na to... Neviem, vidno to? To čo, ja som nevidel. Tak sa pozrieme opakovať do záveru. Pozrieme sa opakovaný záver, takže toto by sme mali. Ani sme sa nemuseli vyzlieť a teraz ideme tuto. A tam na tých kamienkoch vám niečo ukážeme, poďme si pohľadáme nejaké ceto. A tu sú ďalšie ryby. Rybky. Ja sa ospravedlňujem, keď ich nevidno, ale tak čo mám robiť, no. A tam málo sú. Hej, ideme teraz tam a ideme aspoň tam, kde končia tie kamene, čo je možno 2 metre, možno húbka vody. Takže poďme. A potom poďme.
Hej, a potom Niko pôjdeš kočiť taký bonus. Takže my sme na mori, čo? My sme na mori teraz s Nikolasom. Sú to tu. Nikom. Na ružovej, onej. A ideme trošku sa tam ešte plaviť. Ťahneš, Niko, skús. Neviem, čo? Skús. Nie? Sme v takejto hlbokej vode. Sme trošičku drevu a už nedotiahneme. Čo sranda. Aha, ide vlna. A keď nie je najväčšia, ale ide. Chceli by sme tu, že by boli jeden deň také väčšie vlny. Ale neviem, či budú. Keď si všimnete, že rozprávam tak trochu, či nie? Tak. Mám do sebe okuliare. A idem vám tu trošku do hlbín kamerovať. Mám trošičku pod vodu, takže idem. Takže Niko tu ide skakať, že môžeš. To je jedno, tak skač. No iba tak skús. Fajne. A jaký je spodok hlboký? Jasné, hej. Możesz. Hej, spójrz. Nie dotiahneš, nie na spolu. Dobre či nie? Svojom nie, ja neviem. Možno pôjdem na konci. Ideš ešte? Čo, sa ti to nepáči? Jaká to môže byť celoká? 4-3 metra to bude isto, podľa mňa. Vidíš, ne? Dáme zaberať z druhej strany, jak Nikola skače. Nikolas, môžeš. Dobre. Takže dneska idete, nikto nie iba zase, lebo už je večer, tá mini diskotéka, takže tú hudbu si dnešku máte, ja viem, že je otravná, ale dobre. A vidíte, že bazén je kudy, tak ho ideme trošku. Tak ahojte, mimochodom, je večer, Niko bol skákať tam tie šipky, tak dúfam, že ste si to užili, je tu tá detská party, takže hrozné. A my tu máme peknú vodu. Takže Niko, poď do nej. Je tu zakazané sa kúpať, takže Nikolas, poď tu. Nikolas, poď tu, počúvaj ma. Po trochu dnu. Lebo tu je zakazané sa kúpať, preto my musíme. A my sme nočný.
Teraz, tak. Veľmi pekné. Pekne to tu teraz vyzerá. A tá voda je teplá. Ona má asi 30 stupňov. Fes je teplá tá voda. Ráno má 15. Ráno má 15, no. Ráno sme boli... Ráno sme boli pri mori. Vy budem sa pozrieť ešte kušmikálkam, počkajte. My tu ideme kušmikálkam, nejdem to ani si to povedať toto videjko. Keď zle počujete, tak sa fakt ospravedlňujeme, ale tá detská party... Tu je detský bazénok. Tam dúfam, že nepôjdeme. A tu máme šmikálky, dámy a páni. Tu máme šmikálky. Pozrite na tú vodu. Ja by som vám ju aj ukázal teraz znútra, teraz bude pekne, ale nemôžem, pretože je tam veľa chloru a môj mobil je už trošku rozbitý, tak nejdem to riskovať. Tam zazda kto kričí, ale túto tu môžete vidieť ešte, tu sme sa šmikali, a tu je Niko. Čo Niko? Kľudná voda tu je, nie? A máme pre vás ešte moc veľké pre vás jedno prekvapenie, pretože zajtra, čo bude ešte výnimočne štvrtý diel v Turecku, vám natočíme padák, ako pôjdeme na padáku a natočím vám to proste, pôjdeme tam na padák na 10 minút, neviem, či ešte pôjdeme, je to tak možno na 60, na 40. A tak, Nikos, počúvaj, ja si myslím, že tu nikto nikdy nepozerá. Nechce by si sa pozrieť na toto, tam na toto, skočí tam na to iba, iba tu preliesť na tú modru. No. Nešiel by si? Si s tým. Tu zase hrá nejaká hudba, takže fakt sa ospravedlňujeme. Tu sú samé hotely, takže robia tu cirkusy. Pozri, tu je ta šmikálka, nešiel by si? Ja teraz som zapal, pozri, patierku. No takže takto tuto vyzerá, teraz môžete vidieť tam hore. A tam je toto. Že ti by si nešiel iba tu si sadnúť, aby som ťa odfotil. Nemáš odvahu? Ja by som tam šiel. A ide, trúfa si. Nejdeš, to je smutné. A ide. Sadni si, ja ťa odfotím, hej? Takže teraz ste videli, ako sme sa pekne pofotili. Veľmi dobre, super to tu je. Pofotili sme sa a je tam jedna kamerka. Čakám, kedy tu takto príde. Super, fakt. Ideme sa ešte možno do tej modre fotiť. A dáme to na snap. OK. Si. Takže chceme sa sami rozlučiť, ešte vám aj niečo ukázať. Nika si tu kúpil loptičku. Hyperball. Jak sa to bolo? Hyperball. A ukáži, jak... Počkaj, ukáži mi, jak to skáče. Ty si ma skoro trafil. Po takto, teraz nech to vidno, teraz, poď. Ty kokos. Dobre. Ukáž, môžem skúsiť? Tomu, keď vlastne takto hodíte, ona sa vám vráti, pozrite. Takto a prišla. Nechyťa som ju. Takto a takto, vidíte? To proste sa vráti. Dobre, ne? Ty kokos, ten strosak mi bude rozbitý. Dobre. Chod to do steny, Á, dobrá. Ja som si tu ľudia kúpil cukríky. Toto by som chcel. Tí vajíčkové, pozrite. Som fest rast. Toto tu? Mhm. Tí vajíčko sú fajne. Hej. Takže... My sme sa už... Vlastne chceme sa s vami rozlúčiť. Aj s loptičkou. Že... Pre tento tretí diel to je všetko. A čaute ľudia, ahojte. Takže ahojte a zajtra sa vidíme pri tom padáku. Mám sa šrálka na hlave, alebo jak dýcha. Neviem. Alebo 5 menia, že sa hľadí ty vole. No, neviem. Dobre, no tak čauke. Okay.